tu. Ja som dal aj webinár nahrávať, aby sa na to nezabudlo. Ešte si tu vypnem. Dobre, čiže je dobrý zvuk, je dobrý obraz. Môžeme ísť na dnešný webinár. Verím, že väčšina z vás ma poznáte. Moje meno je Jozef Ileš a dnes budem mať webinár na miesto pána Solára. Volal mi, že on nemôže ho spraviť dneska, takže som celkom mal dlhšiu pauzu, ale verím, že ešte som nevypadol úplne z toho prezentovania cez takto online. Takže dnes som aj rozmýšľal, že čo budeme preberať. A asi najlepšie bude nejak sa zamerať na novinky, prípadne bude priestor určite aj na otázky, či už môžete aj počas, ale lepšie potom na konci, aby som nevypadával veľmi z toho kontextu. Ale keď je niečo dôležité, tak kľudne sa môžete spýtať aj počas toho webinára. Dobre, tak myslím, že všetko mám celkom dosť toho pripravené, ale keby náhodou tam bol časový priestor, tak viem ešte nahrať jednu prezentáciu, takže nie je problém, ale uvidíme, ako na tom budeme časovo. Takže ja sa s projektom Skyway zaoberám už viac ako 4 roky. Presne je to koncom júna 2016, čo som sa registroval do tohto skvelého projektu. Mňa úplne pohltil od začiatku, takže preto sa tomu venujem už fakt, že celkom dlho. A dá sa povedať, že na dennodennej báze tých správ je celkom dosť, aj tých noviniek. Situácia je úplne iná, ako bola pred tými 4 rokmi, kedy sme mali fakt len zo pár materiálov a boli už nejaké články, boli aj nejaké videá, ale iba skôr nejaké vizualizácie a nič vtedy ešte neexistovalo. Čiže ak sa na to spätne pozrieme, tak za tie 4 roky sa urobilo neskutočne mnoho práce. Niečo aj zhrniem. No a momentik, myška mi ide opačne. Ale chcel by som sa pristaviť najprv pri tej špeciálnej akcii, ktorá naďalej trvá, len je trošku pozmenená. Verím, že každý z vás zachytil, že sme mali zhruba od polovice mája až do konca júna ponuku Step Up 2021, kde boli diskonty až 1:100, čo je veľmi dobré a hlavne, že takéto diskonty boli naposledy pred vyše 2,5 rokmi, kedy ten projekt vtedy bol, dá sa povedať, ešte relatívne v začiatkoch. Teraz sme už pred koncom tej startup fázy, o tom tiež ešte si niečo povieme, takže nebudem predbiehať. Ale čo je skvelé, že táto ponuka v podstate neskončila, len sa trošku znížili tie diskonty. A myslím si, že 1:90 je stále zaujímavý. Ja som tiež si kúpil ten balíček 1:100 aj pre seba, aj na priateľku, takže napriek tomu, že mám celkom dosť podielov a že aj som myslel, že už budem podporovať tento projekt skôr inou formou ako svojimi peniazmi, ale určite aj mňa zlákala táto špeciálna ponuka. Teraz pre nových je to úplne že ideálne takto začať s takýmito diskontami, ale aj pre nás, čo už sme dlhšie v projekte, sa stále oplatí dokúpiť, pretože stačí, že potom bude fakt, že ten jeden podiel alebo tá budúca akcia za $1 a tie peniaze sa nám mnohonásobne vrátia. Čiže zostali v platnosti tie dva balíčky, čiže buď 50 mesačne alebo 100 mesačne. Pre nových je dôležité im ukázať, že môžu si kúpiť aj viac tých balíčkov naraz. Samozrejme aj tí, čo sú rok alebo pol roka alebo rok a pol v projekte, tak tiež sa im oplatí dokupovať aj naraz viac balíkov. Ja čo teraz riešim
ľudí vo svojej štruktúre, tak bežne si berú aj naraz 3, 4, 5 balíčkov, takže takéto výhodné podmienky tu neboli, hovorím, viac než 2,5 roka, takže určite sa oplatí si dokúpiť tie podiely a všetci, čo sú na pozícii partnera vyššie, by teraz mali zapnúť napriek tomu, že je letné obdobie a treba si aj oddychnúť a užiť si aj slnko a vodu a podobne. Ale tým, že nemôžeme veľmi cestovať do zahraničia, tak aspoň trošku sa dá venovať aj tomuto projektu. Určite si to zaslúži. Nielen projekt firma Skyway, ale hlavne pán Junický, pretože stále potrebuje našu podporu, aby sme dotiahli tých 15 etap, ten startup, aby sa úspešne dokončil, no a potom už to budú ťahať iní veľkí investori, jednotlivé krajiny a podobne. Takže stále budeme môcť potom priložiť ruku k dielu, ale už budeme len taká kvapka v mori. Ale teraz stále sme my, tí bežní ľudia, ten rozhodujúci článok, na ktorom to stále všetko, alebo skoro všetko stojí. Takže toľko k tej akcii. Ešte spomeniem, že pri tom balíčku 50 mesačne je 30 000 podielov, ak sa to celé doplatí, čiže je tu progresívna zľava. Čím vyššia splátka, tým je vyššia zľava. Treba si ustriehnúť to, aby sa neomeškala splátka ani o jeden deň. Čiže fakt, že hlavne lídri by mali sledovať vo svojich štruktúrach, či niekto na to nepozabudol a podobne a včas ho upovedomiť, že má mať zaplatenú tú splátku. Čo sa týka balíčka $100 mesačne, tak tam je diskont maximálny ten 90, čiže ak sa zaplatí posledná splátka, to je jedno, či to je za tých 12 mesiacov, alebo sa to doplatí aj o polovicu, treba skôr. Dokopy je tam 108 000 podielov a to je veľmi slušné, pretože je tam ten diskont 1:90. Toľko k tým balíčkom, nebudem viac. Ak by ste mali nejaké otázky k tomu, kľudne sa pýtajte, ale myslím, že všetko je jasné. Čiže na tomto grafe vidno, že fakt sme už blízko toho finišu tej 15. etapy, aktuálne sme v 14. Tu je krásne zobrazené, že vlastne projekt sa vyvíja od roku 1978, ale teraz vlastne prichádza tá najdôležitejšia fáza, čiže implementácia na ten trh. Čiže začnú sa realizovať jednotlivé adresné projekty v rôznych krajinách sveta. Samozrejme, bude sa budovať postupne. Viaceré projekty sú rozbehnuté. Teraz tiež je logické, že nebudú zverejňovať tieto informácie dopodrobna. Zatiaľ hlavná pozornosť sa sústreďuje v Emirátoch. O tom už bolo viacero článkov. O ďalších projektoch sa až tak veľa nepíše. Treba to brať aj tak, že tieto informácie, aspoň väčšina z nich podliehajú, dá sa povedať, obchodnému tajomstvu. Ani iné firmy nezverejňujú dopredu pripravované projekty alebo nejaké zmluvy a zákazky. Takže Skyway síce v minulosti niektoré informácie takéto pustil na verejnosť, ale neoplatilo sa to, respektíve vypomstilo sa to, čiže teraz si už aj oni strážia tieto informácie. A pre nás investorov je to práve že dobré, že tieto veci sa takto zmenili. Ja rozumiem tomu, že väčšina ľudí chce vedieť, čo sa deje, ale myslím si, že tých informácií je dosť. Ak si pozriete na hlavnú stránku skyway.capital a do správ, tak tam je celkom dosť informácií, stále pribúdajú nové články, nové videá, rôzne rozhovory, či s pánom Junickým, či s rôznymi pracovníkmi
čo sa týka projektu Skyway a tak ďalej. Čo sa týka tokenov, tak k tomu by som mal informácie pripravené v tej druhej prezentácii, ale neviem, či na to bude priestor. Aspoň v krátkosti sa môžeme na konci pozastaviť aj pri tokenoch. Čo sa týka toho, tak skúste potom presne sformulovať otázky k tým tokenom, že čo vás zaujíma. Takže poďme ďalej. Toto bolo tiež v článku, aspoň tieto tri najdôležitejšie veci a najvýznamnejšie úspechy, ktoré dosiahala spoločnosť Skyway. A to je to, že nielenže majú vlastnú výrobu a dokopy už 4 výrobné závody, ale zamestnávajú už viac ako 1000 zamestnancov. Čiže aj tu vidno, ako sa ten projekt za tých 5 rokov vyvinul, kde pred 5 rokmi ani desiatky zamestnancov nepracovali pre holding Skyway a teraz už je to viac ako tisíc ľudí. Je už takmer kompletne vybudované to testovacie alebo skúšobné centrum v Bielorusku a momentálne sa buduje hlavne v Emirátoch, v Šardžach. Ja som tam bol aj osobne, o tom tiež sme informovali už viackrát. No a čo je najdôležitejšie, že už je 11 druhov dopravných prostriedkov skonštruovaných a aj otestovaných a z toho 10 je certifikovaných, čiže drvivá väčšina a je postavených už 6 rôznych tratí s tým, že momentálne sa buduje nákladná trať v Emirátoch práve na prepravu tých námorných kontajnerov, ktorú budú zabezpečovať Unikonty. O tom si tiež dnes ešte povieme potom v novinkách. Tu som ešte zhrnul faktory, prečo sa oplatí dokúpiť podiely a prečo som sa aj ja rozhodol si ešte prikúpiť. Jednak tým, že začala kríza, a toto je najväčšia kríza v histórii ľudstva, keďže sa v nej snúbia 4 krízy naraz, a to je zdravotná, hospodárska, menová a finančná, tak je to určite aj spôsob ochrany kapitálu a peňazí. Práve v takejto dobe, v ktorej aktuálne žijeme, že je kríza, že je neistota, že nevie sa, ako sa bude vyvíjať ten finančný systém, hlavne banky to majú teraz naštrbené. Takisto je otázne, ako to bude s cestovaním, s dovolenkami. V podstate všetky odvetvia sú momentálne tým zasiahnuté a preto môžeme byť len radi, že Skyway naďalej všetky veci vyvíja a v podstate napriek tomu, že aj tu sa celkovo ten vírus, koronavírus podpísal, že sú niektoré veci, čo sa dlhšie riešia alebo sú nejaké výpadky na strane dodávateľov a podobne, tak iba úplne okrajovo sa táto situácia dotkla tohto projektu. Čiže na to, ako napríklad utrpel celkovo cestovný ruch, tak my sme na tom až veľmi dobre, by som povedal. Ďalší, a to je pre mňa najdôležitejší dôvod, prečo sa oplatí mať čo najviac tých podielov, je to, že vďaka nim môžeme dosiahnuť finančnú slobodu a nezávislosť. Pre mňa to je taký životný cieľ, alebo aj sen by som nepovedal, lebo mám to presne zadefinované aj s nejakým tým termínom časovým, čiže skôr je to cieľ ako sen. A preto myslím si, že každému by sa páčilo, keby nemusel do budúcna riešiť peniaze. A ja som o tom presvedčený, že tento projekt nám to určite dopraje. Ďalej, výhodné uloženie financií a následné veľmi vysoké zhodnotenie. A to sa nebavíme len o nejakých pár percentách alebo desiatkach percent, ako keď mne bežne teraz v poslednú dobu volajú ľudia z burzy, rôzni makléri, že investujte na burze, zarobíte 10% ročne, 20% ročne a podobné veci. Tak my sa tu bavíme o tisíckach percent zhodnoteniach. A hlavne o tých pasívnych príjmoch.
To je ten ďalší bod. Doživotné dividendy. Doživotné, zdôrazňujem. Z rôznych príjmov holdingu. Či sú to adresné projekty, alebo predaj cestovných lístkov. Takisto, že firmy budú prepravovať tovary a materiály a tak ďalej. A hlavne, že je to všetko dedičné. Čiže môžeme tým zabezpečiť aj tie naše ďalšie generácie. Duševné vlastníctvo ohodnotené vo výške vyše 400 miliard dolárov. Spoluvlastníctvo svetovej spoločnosti. My máme všetci majetkový podiel. To je priamo majetková účasť v tom projekte. Čiže my sme všetci spolupodielníci, spoluvlastníci. Takže ako keby ja mám treba z jeden stĺp, hej, niekde v tých Emirátoch, alebo jeden dopravný prostriedok, obrazne povedané. A tiež nie menej dôležitý je ten posledný bod, možnosť podporiť riešenie dopravnej situácie celosvetovo a priaznivo tak ovplyvniť ochranu ovzdušia, prírodných zdrojov, zvierat a životného prostredia. Tento jeden posledný bod zaujíma veľa ľudí a ja čo poznám hlavne aj zo zahraničia niektorých, tak veľa ľudí neinvestuje len kvôli tým peniazom, ale hlavne kvôli tomu poslednému bodu, že im záleží na životnom prostredí a chcú žiť v lepšom svete, hlavne zdravšom, aby sme začali dávať dôraz na tú ekológiu a práve Skyway v tomto môže výrazne pomôcť do budúcna a možno byť aj takým vzorom pre ostatné firmy aj z iných odvetví, že dajú sa riešiť veci aj z toho ekologického hľadiska. A tú poslednú vec som tu dal kvôli tomu, že všetci, čo si myslíte, že máte dostatok podielov, tak určite sa dá prikúpiť, lebo teraz sa rozhoduje o tom, že kto zbohatne, a to sa fakt bavíme o veľkých peniazoch, alebo bude napríklad slušne zabezpečený, to je tak celé. Lebo keď si vieme dokúpiť za 1200 dolárov 108 tisíc, alebo ako to bolo v minulý mesiac 120 tisíc tých podielov, tak si myslím, že to je viac než zaujímavé. A keď sa na to pozrieme napríklad z pohľadu tých nových, tak 5 balíkov po stovke bolo presne 6 tisíc dolárov na splátky, čiže nie naraz. Samozrejme, kto má naraz, môže celé naraz. A to bolo presne 600 tisíc podielov. Teraz je to 540 tisíc podielov, ak dobre počítam. To je tiež stále veľmi slušné. To je viac ako 500 000. Keď bude len jedna akcia, 1 dolar, tak si myslím, že každý bude spokojný. Ale ja verím, že to bude o mnoho viac. To, čo som približoval pred chvíľou, tak tu sú k tomu obrázky. Hej, že síce spomínal som vlastnú výrobu, ale dokonca máme už aj vlastnú administratívnu budovu. Aj tu som bol osobne, aj s pánom Solárom a pánom Pavčom. Celkom na prízemí je kancelária pána Junického. On bol aktuálne vtedy v Emirátoch, ako často minulý rok a predminulý. Ale napriek tomu to bol zážitok vidieť tieto veci naživo. Potom tu sú tí zamestnanci a rôzne oddelenia, ktoré som spomínal. K tomu obrázky k tej výrobe, tu sme sa tiež boli pozrieť, čiže mne môže x ľudí, ktorí o tom nemajú informácie, hovoriť, že je to podvodný projekt, že sa píše kadečo na internete. Dokonca viem, že je aj diskusia, kde sú rozoberané či už moje meno, alebo aj pána Solára, že sme podvodníci a ja neviem čo všetko. Tak ako to sú všetko ľudia, čo tie informácie nemajú. Ako realita nepustí. Ja som sa v tom viezol, ja som videl, ako sa to zostrojuje. Ja som bol v tej budove, čiže mne môžu hovoriť ľudia, ale tak sú tam pochybné veci, alebo neviem čo. No, čomu môžeme ešte viac veriť, keď človek to vidí na vlastné oči? No tí, čo neveria, môžu sa stále ísť pozrieť do Bieloruska. Sice teraz Ecofest nebude,
Ale keď nie tento rok, tak o rok môžu určite vycestovať. Tu je spomínaný Ekotechnopark, kde sa mal konať Ekofest tento rok. K tomu sa tiež mám jeden slide, ale ten asi preletíme, čiže Ekofest tohto ročný sa zrušil a veríme všetci, že o rok bude situácia diametrálne odlišná a hlavne priaznivá, že už nebude žiaden vírus ani nejaká neistota a tým pádom, že sa uskutoční ten ďalší ročník, ktorý práve túto v Ekotechnoparku sa konal už 4-krát. Toto sú zábery odtiaľ. Čo sa týka toho inovačného centra v Emirátoch, tak tam pokračuje výstavba. Tu sú aj reálne fotky, už sú k tomu aj videá. Takže toto sú všetko zábery, ktoré ste si myslím, že väčšina určite videla, ale chcel by som zhrnúť niektoré veci. Tu sú napríklad tie dopravné prostriedky. To sú všetko informácie, či už pre našich známych alebo ľudí, ktorí stále nevedia, že nejaký Skyway projekt existuje, alebo aj pre tých, čo stále váhajú, či si dokúpiť, či nie a podobne. Čiže toto sú všetko fakty, ktoré podporujú to, že fakt, že je to skvelý projekt a ja ešte poviem, že mne za posledných 13 rokov, keďže 13 rokov sa hýbem v rôznych projektoch, ale fakt, že priorita pre mňa je Skyway od začiatku už viac než tie 4 roky a mne to zmenilo úplne všetko k lepšiemu, nielen finančne, ale aj z pohľadu kontaktov, ktoré som vďaka projektu nadobudol a celkovo aj osobnostný rozvoj a rast a rôzne vzdelávania a tak ďalej, to cestovanie. Vedel by som o tom hovoriť, ale dnešný webinár nemá byť o mne. Skôr o tom, že fakt je to veľkolepý projekt a mne cez ruky prešlo vyše 70 projektov za posledných 13 rokov. Minimálne 70, bolo ich možno aj viac. A z tých všetkých jednoznačne dávam na prvé miesto Skyway. Nehovorím, že aj iné projekty nie sú zaujímavé. Určite sú. A aj ja riešim niektoré aj iné veci, ale priorita je pre mňa stále Skyway. A už aj o tom som si čítal na Facebooku rôzne spochybňujúce informácie, že či sa ja tomu venujem. No samozrejme, že sa venujem. To, že nerobím webináre, keďže sme sa s pánom Solarom dohodli na tom, že vlastne bude to mať teraz on na starosti, keďže teraz necestuje do zahraničia, takže prevažne sa tomu môže venovať, ale dnes je to výnimka. Ale ja stále riešim Skyway, hlavne cez individuálne stretnutia, alebo cez internet, cez telefonáty a tak ďalej. Takže asi toľko k tomu. Tu sú ešte zhrnuté veci, že prečo Skyway je tak široko spektrálne zameraný projekt, pretože neriešime len tú dopravu cez tie dopravné prostriedky a tie dopravné trate, ale sú tam aj ďalšie veci, o tom hovorím bežne aj nielen ja, ale určite aj pán Solara vo webinároch pre nováčikov, takže toto nebudem rozoberať. No a poďme k tým najnovším aktualitám. Toto som už spomenul, že vlastne ten Ecofest sa presúva. Pred pár dňami vyšiel aj oficiálny článok k tomu, že keďže je tá neistota a stále tá situácia je veľmi otázna, ako bude treba v auguste, očakáva sa nejaká druhá vlna a tak ďalej, uvidíme. Niektoré veci samozrejme aj médiá vedia nafúknuť, ale tak zase bezpečnosť je prvorada. Väčšina podujatí, hlavne tých medzinárodných, sa odsunula na ďalší rok. Či je to tento Ecofest, alebo aj Inotrans. Inotrans zo septembra sa presunul, tohto roku sa presunul na apríl budúceho roka.
No a taktiež sa presunul Expo, ktoré malo byť v Emirátoch ako prvýkrát v histórii, čo sa týka arabských krajín alebo arabského sveta, tak to sa tiež odsunulo o rok, čiže na budúci rok. Avšak keď sme už pri tých Emirátoch, tak to preskočím tu, tak vlastne začala druhá fáza výstavby v tom inovačnom centre Expo malo začať v oktobri tohto roku s tým, že nejak taký čas sa plánuje zorganizovať také ako stretnutie alebo taký meeting, kde budú pozvaní významní hostia a bude im odprezentovaná vlastne tá výstavba toho inovačného centra. Jedna trať je plne dokončená, čo sme pred chvíľou mali k tomu aj obrázky. Teraz sa stavia tá nákladná trať pre tie unikonty. Dovtedy to verím, že určite bude hotové. No a taktiež, čo som si minule prečítal a možno túto informáciu nemá každý z vás, preto to aj spomínam, že už je dokonca vyrobený aj skúšobný taký modul, ktorý má 12 metrov a pre tú hyperrýchlostnú dopravu. Čiže to je ten piaty typ, ktorý jediný zatiaľ nie je pripravený a je stále vo vývoji, ale tým, že Emiráty majú eminentný záujem aj o ten posledný, ten piaty typ, kde budú extrémne vysoké rýchlosti až okolo 1200 km za hodinu, tak tam vlastne ten skúšobný modul prvýkrát by mal byť odprezentovaný, čiže len tých 12 metrov, ale to je myslím, že taká vakuová trubica, takže som aj ja veľmi zvedavý, keď z toho budú prvé zábery a či už nejaké fotky alebo aj nejaké to krátke videjko. Takže nechajme sa prekvapiť. Tiež, čo mne sa veľmi zapáčilo, je nový landing stránka. Vy, čo sa aktívne venujete projektu Skyway, tak verím, že ovládate, čo sú tie landingové stránky a kde ich aj máte vo svojom kabinete a verím, že si aj nimi pomáhate. A tento landing je podľa mňa najvyderajnejší zo všetkých, pretože fakt je tak pekne chronologicky spravený, že najprv je vytýčený problém, ktorý, alebo nie je jeden, ale x problémov, ktoré aktuálne sú v doprave, hlavne čo sa týka znečistenia a tak ďalej. Potom je tam načrtnuté, že svet hľadá riešenie, že či sú to napríklad elektromobily a tak ďalej. No a vlastne potom je ponúknuté to riešenie od technológie Skyway. Čiže perfektne to je spracované aj dizajnovo, aj informačne. A už aj ja som začal využívať tento landing. Viackrát som ho poslal ľuďom, čiže doporučujem každému, aby ste si pomáhali týmto landingom, pretože tá ekológia bude dôležitá v budúcnosti ešte viac ako v súčasnosti, ale už teraz sa začína na to dávať stále väčší dôraz a určite ten záujem bude len stúpať aj kvôli aktuálnej situácii, v ktorej sa všetci nachádzame. No, ešte pozerám, že Jan Kulich píše, že je už aj druhá administratívna budova. Niečo sa mi marí, ale myslím, že som to čítal, ale nemám to tu zaradené. Čiže ďakujem za doplnenie. Taktiež, čo chcem poukázať, bol veľmi dobrý článok, to si viete dohľadať, myslím, že to je buď z februára alebo marca tohto roku a názov je Ľudské zdroje a potenciál Skyway ako základ tvorby nového odvetvia ekonomiky. Kto tento článok ešte nevidel a hlavne celý neprečítal, tak určite odporúčam. Tam je najlepšie zhrnutý celý projekt zo všetkých článkov, ktoré doteraz vyšli.
ako je tam pekne zosumarizované všetko a že vlastne čo všetko sa vlastne vytvára a prečo sa to nedá urobiť z roka na rok, ani za 2, ani za 3 roky. A ak by som ja mal niekomu odporúčiť, čo ešte nečítal nejaký dlhší článok, že aspoň jeden, ktorý by si mal vybrať, tak určite by to bol tento. Čiže podľa mňa tí z vás, ktorých zaujíma tento projekt celkom dosť, tak pre nich by to malo byť, alebo pre vás by to malo byť povinné čítanie. A ako je síce dlhý, ale za nejakých 20 minút sa prečítať ja určite dá. Odporúčam. Kto nerad číta dlhé články, tak sú k tomu aj dve videá. Jedno je tiež takto nazvané nejako ľudské zdroje, čiže ľudské zdroje a potenciál Skyway nejak takto. Je na YouTube zverejnené, má okolo 25 minút, niečo cez 20 až 25 minút. Myslím, že toto video je z marca, takže viete nahradiť ten článok týmto videom. A potom je ešte veľmi dobré video. Keď chcete, ja vám tu viem aj ja skopírovať linky. Ak teraz zo pár ľudí napíšete, že chcete tu linky, tak behom pár sekúnd tie linky viem otvoriť a viem vám ich tu skopírovať. Ale ak si to viete dohľadať sami, tak ušetrite mi prácu. Takže zatiaľ tu nemám žiadnu výzvu, že by som vám tie linky tu pridal, tak idem ďalej. Keby ešte jeden, dvaja ľudia, keď napíšete, tak vám tie linky pridám. Dobre, len idem si tú prezentáciu ešte aj otvoriť inak. Moment. Lebo ja tú prezentáciu mám aj u seba a tamto mám práve spravené cez tie linky, čiže dobre, takže tento prvý link. Tento prvý link je ten článok, tie ľudské zdroje. No a teraz vám tam dám aj k tomuto video. Čiže toto je teraz k tomu video, kto nerad číta, tak môže si to pozrieť vo forme videa, tak ako som hovoril, má to 25 minút to video. A taktiež odporúčam, kto rád pozerá videá, tak veľmi dobré video je aj toto. A to je, samozrejme, obe videá sú aj s titulkami. Myslím, že aj české, aj slovenské, čiže viete si prepnúť. No a toto je tiež veľmi dobré video, to má 15 minút zhruba. A tam sú tiež zosumarizované hlavné veci. Takže odporúčam určite obe videá. Ale aj ten článok. Čím viac informácií o tom máte, tým potom viete jednak odpovedať na otázky pre nových záujemcov alebo pre rôznych tých kritikov a kadejakých hejterov, lebo tých stále je dosť. Ale viete im dať fakty. Samozrejme, netreba s nimi bojovať, lebo veľa z nich si aj tak pôjde svoje, ale niektorí ľudia, keď uvidia, že vy máte tie fakty a trumfy v rukách, tak potom zmenia svoj názor a mnohí sa kľudne potom aj pridajú do nášho projektu. Čo sa týka ďalej, tak bola informácia, že v Skyway boli na návšteve aj študenti z univerzity tam v Emirátoch. Čiže vlastne je už aj škola, kde sa študuje odbor strunová technológia. A pretože jednak v tom článku, ale aj v tom videu, čo som pred chvíľou spomínal,
tak je spomenuté, že práve tie ľudské zdroje, čiže tí ľudia sú najdôležitejší a ja to tiež tvrdím, že môže byť seba lepší projekt, pokiaľ za ním nestoja dobrí ľudia a fundovaní, kompetentní, tak je len otázka času, kedy to stroskota, hoci na nejakých detailoch. A to si Skyway uvedomuje a preto chce zapracovať na tom, aby mal stále viac a viac odborníkov do budúcna, lebo teraz máme cez 1000 zamestnancov, ale treba 10 000 zamestnancov. Samozrejme, že na tom neskôr budú participovať aj rôzne firmy, ale vždy to bude zastrešovať holding Skyway a preto treba mať čo najviac vlastných síl alebo tých odborníkov. Takže preto aj na rôznych univerzitách sa vlastne začne vyučovať tá strunová technológia, už sa aj začala, ale hlavne potom aj tí študenti priamo zo škôl budú vlastne na rôznych tých absolventských praxiach a ja neviem, kadejaké možnosti stáže a tak ďalej. Čiže je tam veľa, kde sa to dá posúvať. Ďalšia zaujímavá novinka, ktorá bola zverejnená nejak začiatkom júna, bola ohľadom unikontov. Vtedy, keď som si ja pripravoval, alebo niektoré snímky mám prevzaté z minulej prezentácie, ktorú som mal nachystanú, tak vtedy ešte nebol ani preložený článok do slovenčiny, ale teraz už je. Dovtedy sme mali informáciu, že tie unikonty budú čisto na prepravu kontajnerov a vôbec sa nehovorilo o tom, že bude tam ešte aj iné využitie. Ale v tom článku, a k tomu bolo aj video, tak bolo potom približené, že vlastne tie unikonty budú vedieť prevážať aj kvázi takú pojazdnú kanceláriu, office po anglicky, kde normálne aj či už ľudia môžu byť vo vnútri. A vyzerá to super, že takáto kancelária v podstate sa dá premiestniť aj z jednej krajiny do druhej, takže toto ma tiež upútalo, vôbec som o tom ani len nevedel, takže napriek tomu, že ja si o tom stále niečo študujem, pozerám videá, čítam články, tak toto bola absolútne nová informácia aj pre mňa a myslím si, že asi pre všetkých z nás. Ďalej, čo sa mi páčilo z tých článkov, či už to boli v júni, alebo za jún, za maj, tak ako využívajú makety. Napríklad, že majú aj z dreva spravený unibus a funguje podobne ako puzzle, alebo ako také Lego, že sa dá rozložiť, poskladať inak a tak ďalej. Čiže šetrí sa veľmi či už materiál a hlavne náklady. A v tomto je tiež Skyway taký pokrokový, že za tých pár rokov spravil toľko toho veľa a s minimálnymi nákladmi. A o tom sa vyjadrili už viacerí odborníci, že Skyway spraví za rok toľko, čo iným firmám trvá 10 rokov a ešte s menšími nákladmi. Takže toto je to kľúčové, čo treba vedieť. A potom nebude mať nikto z nás žiadne pochybnosti o tom, že fakt tieto veci smerujú správnym smerom, ale je dôležitý aj ten čas, lebo jednak sa nedajú veci uponáhľať, keďže je dôležité dávať dôraz aj na tú bezpečnosť, aby to bolo všetko dobre otestované, vyladené. Stále sa vylepšujú veci, riešia sa už nanomateriály, kompozitné materiály, už sú rôzne generácie týchto dopravných prostriedkov, ktoré napriek tomu, že ešte nie sú v reálnom režime, a stále len v tom testovacom, tak už je to tretia, štvrtá generácia a tak ďalej. Čiže
Teraz treba vychytať všetky muchy a potom o to rýchlejšie sa bude budovať už v tom reáli. A to je pre nás práve, že investorov oveľa lepšie, keď potom sa budú veľmi rýchlo stavať už tie reálne trate. Ako keby to bolo opačne, že teraz sa uponáhľa ten vývoj a potom nastanú rôzne komplikácie a tak ďalej a celý ten projekt by potom mohol ísť zlým smerom. Takže tým, že teraz si dávajú záležať na detailoch, tak ako ja viem, že už sú ľudia, ktorí frfú, že sa to stále naťahuje, že sa len vymýšľajú akcie a že ťahajú z nás peniaze, doslova aj také názory som už počul. No a to je zase o tom, že tí ľudia buď sa o to dostatočne nezaujímajú a nemajú dostatok informácií, alebo ja neviem, na čo pozerajú. Hej. A hlavne na ten možno svoj osoh, že oni by chceli byť milionári z roka na rok, čo samozrejme nejde ani tu a ani Skyway nedokáže robiť zázraky, aspoň nie za pár rokov. A potom veľmi zaujímavý článok bol aj o nových dverách, že tiež ako vylepšili otváranie, zatváranie dverí, že majú nový obrábací stroj Okuma japonský. Čiže aj takéto technické informácie sú stále na pravidelnej báze pridávané a ja sa preto stále čudujem ešte tým rôznym odporcom a hejterom na internete, že čo viac chcú, keď toľko informácií je stále zverejnených. Ale ako ja viem, ako to je, že vlastne tým ľuďom vy môžete dať aj 100 faktov, ktoré jasne ukážu, že sa o podvod nemôže jednať a oni si vyberú nejakú 101., 102. vec a stále tam budú chcieť niečo spochybňovať. Ale keď sa na to pozrieme fakt, že reálne, tak môže mi hoci kto dať hociaký projekt mimo Skyway a ja tiež ho viem spochybňovať do nekonečna. Čiže buď ľudia budú sa pozerať na to, že áno, stále sa tam dá dačo spochybniť, alebo budú vidieť, aké sú fakty. A asi toľko k tomu. Lebo fakt, že kto chce kritizovať, tak si stále niečo nájde. A to je úplne jedno, či sa bavíme o nejakej firme, o projekte, či o nejakých ľuďoch. Vždy sa dá niečo kritizovať. Čo sa týka ďalšieho článku, tak bolo tiež zverejnené, že vlastne ten Ekodom, ktorý sa teraz aktuálne už takmer dokončuje v Šaržach, že má dve hlavné funkcie. Jednak je budúcim ústredím pre ten Blízky východ, kde sa tam budú uskutočňovať rôzne prezentácie, hlavne pre zahraničné delegácie. A taktiež, že je aj názornou ukážkou toho ekologického prístupu k výstavbe. Čiže zase sme pri tej ekológii. Toto je jediná drevená stavba v celých Emirátoch, na ktorú tiež potrebovali špeciálne povolenie. O tom nám rozprával osobne pán Julinský, keď sme tam boli v máji roku 2018, myslím. Alebo to bolo minulého roku. Už ani si nepamätám, že ako tie roky idú, ale to nie je podstatné. A čo je zaujímavé, že tam bude dokonca vysadená zelená strecha. Čiže ešte aj toto, napriek tomu, že vonku je aj cez 50 stupňov, tam na slnku bežne, tak bude ten dom fakt, že energeticky sebestačný a aj to zavlažovanie a všetky tie veci tam budú. Tu je zo pár obrázkov z tej výstavby. Potom o tom určite už rozprával viackrát pán Solár na minulých webinároch, čiže toto nebudem nejako rozoberať. Jedine k tomu rebrandingu, že sa vlastne zmenil názov Skyway Capital na Skyworld Community, kvôli tomu, že vlastne Skyway už je ako ochranná značka, ktorú vlastní pán Junický.
tak určite sa do budúcna zmení aj doména new.skyway.capital alebo skyway.capital. Je to v štádiu riešenia, čiže potom, aby zase neboli reči do budúcna od ľudí, ktorí nemajú informácie, že mení sa stránka, že to bežne, keď už ten podvod sa má prevaliť, nejde zvuk. Nie. Iba pánovi Michalovi nejde zvuk, alebo celkovo nejde zvuk ani ostatným. Lebo ja som nič nezmenil. Dobre, čiže všetko je OK. Tak pán Michal, musíte si svoj problém vyriešiť teraz sám, lebo u mňa problém nie je. Dobre, poďme ďalej. Čiže čo sa týka toho, tak aby ľudia neboli vystrašení, keď sa tie domény zmenia, je to kvôli tomu, že sa zmenil názov, takže do budúcna sa určite zmenia aj tie domény. Taktiež je napríklad nová stránka unitsky.engineer, predtým to bola unitsky.com. Táto stránka je veľmi pekne dizajnovo spravená, je tam mnoho informácií, tiež odporúčam, ak ste na nej ešte neboli, tak čas od času sa ísť pozrieť, tiež je pravidelne aktualizovaná, mnoho informácií viete čerpať či už odtiaľ, alebo aj RSV Systems, to čo tu dával odkaz aj Jano Kulich. Takže tak. Taktiež neviem, či ste všetci postrehli, že pán Junický už robí pravidelne videoblogy. Sice zatiaľ sú len v ruštine a myslím, že aj s tými prekladmi to je horšie, ale tí z vás, čo rozumiete rusky, tak určite sa oplatí pozrieť. Je k tomu aj hlavne na tej stránke rsvsystems.com, tak tam sú tie videoblogy zverejňované a myslím, že aj na tej unitsky.engineer a aj tam sú zverejňované. Na Skyway Capital len občas skôr, keď je nejaký rozhovor a na Skyway Capital potom sú aj preložené potom tie rozhovory, čiže sú tam aj titulky k tomu. Taktiež zaujímavá informácia, že je nový film dokumentárny o pánovi Junickom. Viem, že má vyše hodiny, presne si už nepamätám koľko, čiže pre zaujímavosť, kto chce viac o tom vedieť, tak no, keď niekomu seká zvuk alebo obraz, tak pravdepodobne má problém vo svojom počítači, najskôr s pripojením. Ja dneska ráno som bol v Michalovciach a tiež mi bol internet, strašne nechápal som. Som x-krát odpájal Wi-Fi a pripájal a nakoniec to nejako šlo, ale neviem, čím to je, ale aj hovorím, a ja som dneska nemal stabilný internet, takže pravdepodobne to je tiež váš dôvod. Ešte vám tu pridám aj link na ten film, keďže minule ste chceli, tak tu je článok k tomu filmu. Čiže tu si viete otvoriť a tam je potom odkaz na ten film. Tiež veľmi dobrá informácia bola, že Skyway stále o sebe dáva viac a viac vedieť v Emirátoch, že bol odvysielaný taký 10-minútový shot na dokonca až 25 arabských televíznych kanáloch. Malo to názov, že Let's Challenge Corona. Čiže dokonca to bolo spojené aj s charitatívnou akciou, čo som bol ja osobne prekvapený, ale samozrejme, že treba pomáhať aj iným, ak sa dá. Takže pre mňa určite to bolo plus a palec hore, ako sa hovorí. Čo je dôležité, že vlastne Skyway sa stále viac dostáva do povedomia aj u bežných ľudí, pretože televízor pozerá väčšina obyvateľstva.
v jednotlivých krajinách a bolo to v rôznych krajinách, čiže určite Oscar vie stále viac ľudí a tá podpora bude stále väčšia a väčšia. Tu som ešte si dovolil dať jeden veľmi krásny obrázok, možno väčšina z vás ho už aj videla, dosť bol zdieľaný na Facebooku hlavne, že to je hlavne odpoveď na to, čo niektorí ľudia kritizujú, že ten Skyway ide nejako pomaly, alebo že sa už x rokov rieši. Tak tu je porovnanie s inými typmi dopravy, keď vlastne boli vynajdené, alebo sa s tým začínalo, či už je to prvý automobil, hej. Kedy sa s tým začalo, ako dlho trval ten vývoj, alebo prvé lietadla, hej. Prvé vlaky, že vlastne toto všetko sa vyvíjalo nie že pár rokov, ale desiatky rokov. Niektoré až viac než 100 rokov. Napríklad vlak 24 rokov trvalo od prvých skúšok po komerčný model. A Skyway je tu za pár rokov spravil nielen prvé modely, ale už aj ich certifikoval a už nás delí fakt len krôčik od toho, že sa postavia tie reálne trate a potom sa už na tom budú voziť bežne ľudia a bude to v normálnej prevádzke a do 5 rokov verím, že už budeme brať Skyway ako takú novú dopravu, ktorá bude stále, by som povedal, mať taký. No bude hlavne väčší záujem o to a bude sa stále viac budovať v rôznych krajinách. A možno do 10-15 rokov to bude nosná doprava. Uvidíme. Ja sa teším na tie časy a čas ukáže, do akého veľkého rozmeru sa to celé podarí vybudovať. Tu ešte veľmi dobre také schémy, ktoré približujú to, čo je tiež odpoveď hlavne pre tých nedočkavcov, že tieto veci sa nedajú realizovať nejako urýchlene. A tu sú približené, že ako je predprojektová fáza, ako je projektová fáza, realizačná fáza. Tieto schémy spracoval Laci Šafranka. Myslím si, že viacerí z vás to ešte nevideli. Takže ja aj jemu touto formou chcem poďakovať, že on mnoho dobrých materiálov spracoval a nám ich posúva. Čiže potom o to ľahšie sa nám pracuje, lebo vždy je lepšie vidieť takú názornú ukážku, ako to celé funguje, že je x etap, ktoré musia prebehnúť pred tou už konkrétnou výstavbou. Čiže toľko k tomu. Nebudem to nejako dopodrobná rozoberať, lebo ako hovorím, aj tak to nie je materiál môj, ale aby ste mali takú názornú predstavu, že fakt napríklad tá predprojektová a tá projektová fáza, že trvajú od toho pol roka do 1,5 roka a tá realizačná, kedy vlastne už je to tesne pred tým začatím a už aj konkrétna výstavba, tak môže trvať od pol roka do 5 rokov. Čiže to vôbec nie je tak, že sa začne stavať a do pol roka je všetko uzavreté. Áno, niektoré projekty sa tak spraviť dajú, ale prevažne to bude trvať aspoň ten rok, dva a podobne. Tu je potom aj mechanizmus na vznik ziskov a dividend. To viem, že rozoberal už viackrát pán Solár, takže toto nebudem teraz rozoberať. No a tu som ešte zhrnul také užitočné odkazy, ktoré ja používam a mám na to jeden dokument. Sice tieto linky teraz nie sú aktívne, ale vedel by som vám tu niečo zdieľať, ale vždy každý, kto chce prezentovať tento projekt, by mal mať aktuálnu prezentáciu, ideálne s jeho vlastnými, doplnené o vlastné jeho fotografie,
keď bol v Bielorusku alebo na Inotrance v Berlíne, tak určite tam treba dať tie zábery. No a treba si ďalej pomáhať s rôznymi linkami, či už napríklad je to stránka podporná, ktorú ja realizujem. Tiež budem meniť doménu teraz kvôli tomu, že ten názov Skyway tam je. Potom sú tie landing stránky alebo prezentačné. Ja teraz najviac používam tú o ekológii, ktorú som vám ukazoval. Oficiálna stránka, to stránka pána Junického, potom veľmi dobrá stránka je tiež tá 360-stupňová prehliadka centra v Bielorusku. Toto všetko, tieto odkazy máme v osobných kabinetoch. No a tiež, čo ja používam, sú dve videoprezentácie. Hlavne táto druhá je super. Toto ja púšťam bežne aj novým ľuďom, ako jedno z hlavných tých videí, ktoré by si mali pozrieť. Dávam to aj tu dole do chatu, aby ste mali to video aj ako link. No a potom ešte mám spracované materiály o informáciách z Emirátov, ktoré tiež bežne posielam ľuďom, hlavne tým novým, ktorí chcú o tom napríklad viac informácií. Takže toľko k tomu. V podstate skoro ubehla hodinka, takže aj som si myslel, že to vyjde skoro na hodinku. Teraz je priestor na otázky, čiže ak sa chcete spýtať niečo k tokenom alebo k čomukoľvek inému, tak teraz na to máte priestor. Kabinet funkčný určite je, ale ak myslíte kabinet na tokeny, tak to sa všetko rieši cez stránku svg.io. Ja vám tu skúsim dať aj presný link, aby ste to mali ako vo forme odkazu. Čiže tu je link. Čiže cez túto stránku sa jednak, kto nie je registrovaný, tak sa tam potrebuje zaregistrovať. A cez túto stránku si potom viete kúpiť aj tokeny. Tie tokeny stoja 10 centov za kus, s tým, že dajú sa kupovať len cez kryptomeny, pokiaľ sa niečo nezmenilo. Viem, že cez Bitcoin, myslím, že aj cez Ethereum, možno aj cez ďalšie. A sú tam potom bonusy. Čím viac tokenov si kúpite, tým väčší bonus potom dostanete. Čo si ja pamätám, ak si kúpite tokeny napríklad za 1000 dolárov, samozrejme platíte treba s bitcoinami, tak dostanete 10 tisíc tokenov a k tomu je 10% bonus, čiže ešte 1000 tokenov vám pripíšu ten bonus, čiže dokopy to je 11 tisíc tokenov. Ale ja poviem za seba, že ja som si tokeny tiež ešte nekúpil. Skôr je teraz dobré ešte pozornosť hlavnú smerovať na podiely a potom, keď sa podiely jednak prestanú predávať, alebo už budú fakt hlavne pre nás, čo sme dlhšie v projekte, nezaujímavé diskonty, tak potom sa dajú kupovať tokeny. Aspoň to je aj moja stratégia, to odporúčam aj ja svojim ľuďom, ale už každý nech sa rozhodne sám. Ak ste registrovaní a nemáte tam tie tokeny, tak no ja sa pokúsim nájsť na rýchlo návod k tým tokenom, lebo ja som posielal do svojej štruktúry návod k tomu, ako to spraviť, ale skúsim ho narýchlo nájsť. Momentík. Čiže dal by som vám link. Dobre, tak našiel som to. Toto je návod, ktorý som ja vypracoval, čiže
tu je návod, ako si viete pripísať tie tokeny do toho osobného účtu na tej stránke svg.io. Tá skratka SVG je vlastne ten token Skyway Global, čiže preto je SVG, Skyway Global. Ten token je priamo od holdingu. Čiže kto nemá pripísané tie tokeny, tak tu je kompletný návod aj s obrázkami, takže na základe toho to musí zvládnuť každý. Čo sa týka toho, tak k tým tokenom viem, že bol webinár minule, takže viete si ho pozrieť zo záznamu, čo mal pán Solar. A myslím, že k tým tokenom zatiaľ toľko. No a čo sa týka toho, tak tie tokeny sa začali rozmrazovať. Každý deň tí ľudia, čo majú 2000 tokenov pripísaných, tak každý deň sa rozmrazí niečo vyše 5 tokenov. Takže tým, že tam máte tých 45, tak to znamená, že ubehlo 9 dní, čiže 9 krát 5 je 45. Čiže máte 45 tokenov rozmrazených, to znamená to, že tieto tokeny už viete použiť. Viete si ich napríklad poslať do peňaženky, ktorá podporuje platformu ERC20, čiže to je Ethereová platforma. A keď by boli obchodovateľné tie tokeny na burze, čo ešte nie sú, ale ak by boli, tak už by ste ich vedeli aj predať, alebo viete ich niekomu poslať, darovať a podobne. Čiže iba tie rozmrazené. Ten proces na to rozmrazenie bude trvať presne rok. Začalo sa 1. júla, čiže pred pár dňami, a bude to trvať do 1. júla budúceho roku, čiže do roku 2021. Za ten rok sa rozmrazia všetky tokeny, či už to bolo tých 2000 tokenov za tie výmeny, alebo aj tých 10 000 tokenov, čo sa menilo potom tých 550 000 podielov. To bolo hlavne pre tých ľudí, čo mali viac týchto tokenov. Takže zatiaľ toľko k tomu. Ak sú ešte nejaké otázky, tak sa pýtajte. A ak to je všetko, tak sa rozlučíme a myslím, že sme prebrali aj novinky, aj k tým tokenom som povedal tie dôležité informácie, takže verím, že keď ste to dnes sledovali, že ste sa dozvedeli aj nové informácie, aj tí z vás, ktorí projekt sledujete pravidelne. No a ja vám ďakujem za pozornosť a prajem ešte všetkým krásny zvyšok dnešného letného večera. Takže majte sa krásne a dovidenia, do počutia niekedy na budúce.